Zoberieš si takto nejaký objekt, môže to byť buď takáto bedňa, môže to byť posteľ, lavička, stolička, môže to byť hocičo. Samozrejme, čím to bude vyššie, tým to bude náročnejšie. Treba si dať ale pozor, aby to nebolo príliš vysoké. Pretože ak by to bolo moc vysoké, už by sme to zaťaženie menili z prs na ramena. Dobre? A to nechceme. Takže netreba to s tou výškou úplne preháňať, ale samozrejme, vravím, čím to bude vyššie, tak tým to bude trošku náročnejšie. Takže nohy si vyložíš hore a ako klasika pri klikoch, lopatky zaťahneš trošku k sebe a ideš dole. Ja sa nosom vždy dotknem zeme a vytlačam to hore. Tlačím to pekne do tých prs. Hej. Tlačím to pekne do prs. Pri tomto type klikov viac cielime na ten vršok prs. Dobre? Čiže zapájame ich síce celé, ale trošku viac cielime na ten vršok.